zo dňa na deň som sa ocitol vo väzení s obvinením na doživote za niečo, kde som nebol, nespáchal a Leopoldov je extrémne depresívne miesto. To mi hovorili ľudia, keď mi došli iba na návštevu, že oni sa spamätávali z toho miesta týždeň potom, keď odišli. Keď vidíš tie múry, ten smrad tam, to, jak vykrikujú väzni po tebe z okna, toto a akože keď aj si tam, hej, že ste 4 vo veľmi malej cele, hej, si zober, že tá cela je veľmi malinká, tu máš 4x4, tam máš 4 postele, máš tam jeden záchod, jedno umývadlo, nemáš tam chladničku, nevieš si zapnúť svetlo, vypnúť, hej, takéto veci, čiže tam vezmu ti všetko. Tam dojdeš, tam ťa vyzlečú, dajú ti 2 košele, 2 tepláky, 2 ponožky, 2 strenky, mydlo, záchodný papier. Nemáš nič. Čo si tam robil celé dni? Cvičil som dosť. Hneď, ak som tam došiel, tak som začal cvičiť. Čo ti pomáhalo s úzkosťou? Ježiš, lebo tak akože veľmi ťažký pocit je, že jednak ti to nebudem asi vedieť dostatočne vysvetliť, je to, že ti hrozí do živote. Cítiš, že by sa vykričal, že halo, ja som tam nebol, ja za nič nemôžem. Fakt o tom neviem nič. A potom tie zatvorené dvere sú extrém, hej, že ťa tam buchnú. A nič, nemal som nožničky na nechti, to som si musel trhať, prvé 2 týždne som nemal ani zubnú kefku. Musíš si tam niečo nájsť, nesmieš tomu podľahnúť, lebo sa zblázniš. A teda videl som aj